Dobrý podvečer vám všetkým prajem, som z Unii autodopravcu Slovenska a volám sa Stanislav Skala, som zo Záhoria, takže budem trošku vám rozprávať, trošku aj po záhorácky, pokiaľ mi to pôjde, pôjdem po slovensky, pokiaľ pôjdem po záhorácky. Stali sme z roku 2010, ak dobre vy všetci viete, na Ružňavskej sme stáli, kde sme bojovali za spotrebné dane. Tieto spotrebné dane sa nám znížili, síce znížili sa do pomaly dneska, keď to prepočítame, je to o 20 centu, takže podporili sme poľnohospodárov a chceme podporiť ďalej poľnohospodárov, pretože tá pani Vatečná vlastne čo rozpráva, tak rozpráva bludy. Nikto není žiadny kriminálnik, je každý poctivý človek, tak jak treba. Chcem vám povedať niečo dopravy. My takisto máme nejaké kamióny a pomaličky tieto kamióny nám krachujú. Spústa kamiónu sa dneska aj prepisuje do zahraničia, vy to dobre viete, aby sa neplatili tak vysoké cestné dane, jak sa platia tieto vysoké dane. Chceme poprosiť aj ľudské, aj samosprávy, to je ďalší jeden taký veľký problém, kde sa stále sťažujú, že im skrátka jazdíme po tých cestách, my po tých cestách jazdiť nechceme, pretože tam jazdiť musíme, to je ďalšia jedna vec, len problém je úplne niekde inde, my to platíme a to je zase ďalšia otázka vlastne, mytný systém a mytný tender. Vy to dobre viete, že vlastne tie peniaze neputujú spátky do infraštruktúry, ale putujú práve týmto oligarchom do vačku a pozrite sa, aké máme rozbité všetky cesty. Takže tieto cesty by sme chceli poprosiť aj ministra, aby sa na týmto zamyslel, hlavne ministra financií, aby uvoľnil nejaké financie a nepúchali korupciálkom do vačku, pretože tam idú peniaze, my všetci dobre víme, idú pre Skytov a tam idú peniaze, idú vlastne na súkromné účty, takže toto je práve tá chyba ako a tá nás strašne obrovsky trápi ako za dopravcu. Ďalší problém potrebujeme znižovať náklady, pretože keď nebudeme a nedokážeme znižovať tieto náklady, tak vy občania to zaplatíte, pretože ako dopravcovia to niekam musia pripočítať. Ja keď to pripočítam v cene tovaru, tak vlastne ten spotrebiteľ to zaplatí a my práve chceme bojovať za to, aby sa tie náklady znižovali. Ne aby sa zvyšovali, ale aby sa znižovali. Takže toto je náš záujem vlastne dopravcov a preto sme povedali, že sme ochotní ísť s týma vlastne do tohto štrajku. Nebudem vám rozprávať vlastne, víte, jak to vypadá v tejto politike, vlastne víme všetci, takže budeme bytečne o tom debatovať. Dajte predám slovo našim kolegom poľnohospodárom, keď si zoberete, že vlastne už koľko vlastne kamionistov odišlo, alebo teda dopravcov, lepšie povedané, odišlo do Čech, majú nižšie dane, treba najmä tomu do Maďarska, dokonca koľko máme v Slovensku vlastne našich dopravcov, v tretej krajine koľko máme dopravcu, takže títo stavy vlastne v doprave, tá doprava je teraz momentálne kritická, nemáme vodiču, nemáme nikoho, pretože tie naše náklady, ktoré sú, vlastne nedokážeme ani zaplatiť pomaličky už dneska aj toho vodiča, takže toto sú vlastne naše problémy dopravcu. Vieme všetci, jak to vypadá, vlastne aj v doprave, jak to vypadá v poľnohospodárstve, jak to vypadá ve školstve, tak by sme potrebovali, aby ste sa, vyzývame všetky organizácie, ktoré chcú, majú otvorené dvera, a nech sa pripoja. Generálny štrajk! Generálny štrajk! Skrátka, v tejto doprave by sa malo aj teda troška porozmýšľať, pretože fakt je to troška sprosté, keď my vám máme vlastne pripočítavať, v tej doprave týto veci, takže je to troška chore, ale bohužiaľ. Dobre. Ináč ja vám všetkým ďakujem.